Ahoj, tu vás zdraví Lajči LP. Ja sa chcem stať, alebo teda nie, že chcem stať, ja už som takým profesionálnym youtuberom, ako je napríklad PewDiePie a ako je Man TV, to mi tak preložilo, ne? Google Translator, lebo som si nebol istý, ako to čítať, aj keď je to také, neviem, je to také zložité na mňa. Ja som vtedy chýbal, keď sme sa v prvej triede učili čítať. Teda som vlastne dostal 5 z toho potom, no, ale to nevadí. No a potom, ja by som sa teda chcel takým slávnym stať, ja viem, a ja verím, že vy ste dobrí fanúšici, že vy to dáte za takých, čo ja viem, 3 mesiace, alebo aj menej, potom budem už slávnejší ako PewDiePie. Tak, no a teda ja budem točiť Pardon, to bol môj vibračný záchvat. To sa občas stane, keď sa budem dať svoje pilulky. Volajú sa Lajči medicína. To bolo také vtipné. Ups, si som sa pocikal. Kto mi teraz vymení plienku? Dobre, už to prežijem do konca natočenia tohto videa. No a ja chcem byť taký profesionálny let's player, alebo aj vloger. No a to, neviem, či to viete, čo to znamená, ale to je také, že vloger, on natáča také videá, sa natáča a tam niečo hovorí, pritom tam pobehuje a natáča a skáče tam. Nemusí skákať, ale chodí tam po izbe a nejaké vtipné veci hovorí. Ako som ja trápila. No, takže, toto a ešte let's play, to je tiež taká zaujímavá vec, to normálne, že tam si nejaký takú vec, čím to natáčate a že to natáčate nejakú hru a že tam chodíte a že to komentujete, napríklad ako ja by som teraz nejakú hru komentoval, napríklad Minecraft, to je super hra, Minecraft, no a tak napríklad, že by som išiel a hovoril by som, a teraz ideme ťažiť diamanty a to je super hra a tu máme prasiatko a takéto, no. A ešte by som vás chcel informovať teda, že to sú tie let's play, predpokladám, že ste to vedeli, ale tak pre istotu, ak to niekto nevedel, lebo nemusí byť taký každý skúsený ako ja som najskúsenejší na YouTube, vlastne som jeho zakladateľ, alebo pomáhal som zakladateľom, keď ho zakladali, ja som ho vtedy som tam všetkých privítal, alebo teda vytvoril som im tam kanály, a napríklad aj PDP a taký PDP, tak ten bol vtedy tam, že keď sa to tvorilo a že vtedy on mi tam poďakoval a ja už si to nepamätám, no a že a tak, ja som teda vytvoril ten YouTube, takže ja veľa vecí, ale každý to nemusí tak veľa toho vedieť ako ja a preto by som chcel každého by som chcel poprosiť, aby mi teda dal like a subscribe, pretože to budem veľmi rád. A ak mi dá dislike, no tak to nebudem rád, budem smutný. Toto bolo len naschvál, ale to predtým nie. Ja nechcem dislajky. OK, no, pokračujeme a ja už nemám čo hovoriť, takže bude natočený let's play a tam bude také, že Minecraft, pardon, ja sa dusím, musím sa nadýchnuť, lebo veľa hovorím a to sa mi potom zle hovorí. No a teda, to bude také natočené a ešte aj vlog chcem natočiť, a nejaký unboxing alebo niečo také a ešte nejaký challenge a také, no a to je všetko. Ahoj.